V škole Talmar medzi tisíckami mečov rástol jeden, ktorý nemal mať svedomie. Majster Kelzur v mladom drakorozenom menom Krom videl svoj odkaz, vkladal do ňoho svoje sny, svoje ambície a svoju vlastnú smrť. Krom sa učil rýchlo, až príliš rýchlo. Porazil každého, koho mu postavil do cesty. Šepkalo sa, že je s ním niečo v neporiadku, no Kelzur bol zaslepený pýchou. Tlačil Kroma za hranice možného, až kým z neho nevychoval majstra mečov. Pre Kroma však nebol boj umením ani cťou, za ktorú treba brať zodpovednosť. Bol to len nástroj na dosiahnutie moci. V ten osudný deň pri poslednom tréningu maska padla. Kelzur uvidel pravú tvár svojho žiaka. Chladný pohľad psychopata, ktorý využíva a ubližuje pre vlastné dobro. Posledné, čo majster Kelzur v živote cítil, bola chladná oceľ a kaluš vlastnej krvi. Vychoval si vlastného kata. Po tomto krvavom kúpeli bol Krom zo školy vykázaný. Život mu neprial. Predieral sa krajinou bez peňazí a bez priateľov. Osud mu navyše do začiatku nenadelil veľa bystrostí ani múdrosti. Kocky jeho života v inteligencii a múdrosti padali prekliato nízko. Čo mu však chýbalo v hlave, to nahrádzal chorobným sebavedomím a posadnutosťou byť najlepším. Zmáhaný okolnostiami a hladom zistil, že dokáže v ľuďoch vyvolať len dve emócie, ľútosť alebo strach. Naučil sa handrkovať. Zistil, že ak na niekoho dostatočne pritlačí, získa informácie a zvýši si charizmu. A presne tak sa dozvedel o satyrovi, ktorý prepadával dostavníky na ceste medzi Sunwoodom a Karnikom. Vydal sa ho zničiť. Pre Kroma to nebol súper, hoci ho satyrová dýka škaredo pocuchala, Krom ho zlikvidoval. Tento čin mu priniesol prvé bohatstvo a prvú zbraň, ktorá posilnila jeho svaly. No zlato rýchlo došlo a hody na kockách boli stále nízke. Navyše za chrbtom neustále počul šuškanie ľudu, ktorí sa na neho dívali z vrchu. Vraj to bol len obyčajný satyr, to by zvládol ktokoľvek, šepkali si. Počula som, že je to blázon, že bez milosti zabil svojho učiteľa. Kroma to neodradilo. Naopak, iba ho to utvrdilo v jeho presvedčení. Jeho charakter sa čoraz viac lámal. Ukazovateľ sa nezvratne posunul smerom k zákonnému zlu. Stalo sa z neho nevyspytateľný psychopat. Za posledné peniaze kúpil zbraň a šiel hľadať príšery, o ktorých ľudia tvrdili, že sú neporaziteľné. V lesoch narazil na svorku lstivých vlkov. Súboj bol oveľa náročnejší, než čakal. Bola tma, boli v presile a Krom si vtedy siahal na absolútne dno. Musel dvakrát zaprieť sám seba a znova prehadzovať kocky osudu. Mlátil tie beštie palicou, mlátil ich holými rukami a, ak bolo treba, mlátil ich aj vlastnou hlavou. Keď posledného vlka držal pod krkom a cítil, ako z neho odchádza život, zistil, že je oveľa silnejší, než si myslel. Pár ich odvliekol do vedľajšej dediny, kde ich predal na kožu a mäso. Zároveň sa dohodol, že dedinčanov zbaví klamoparda, ktorý ohrozoval ich stáda. Tento boj bol vďaka čiernym kockám ľahký a bezproblémový. Krom si zaslúžil slávu a nemalý obnos peňazí. Vyzeralo to, že jeho cesta má ten správny smer. O niekoľko dní neskôr, počas noci v hlbokom lese, ho zobudilo šuchotanie lístia. Zistil, že ho okradli. Okamžite sa vybral za zlodejom, no na nešťastie vbehol priamo do pasce. Ocitol sa na nížine, kde ho obkľúčili mrňaví, škaredí goblini. Súboj s nimi bol nečakane náročný, no Krom neustúpil.
Na tvári mal šialený pohľad a úsmev na perách, ako by priam chcel, aby mu dali dôvod zabíjať. Vedel, že ak ich pobije dostatok, ostatní utečú. Kosil jedno zelené telo za druhým. Tento masaker mu vyniesol nielen dobrý pocit, ale aj krásny dlhý luk, vďaka ktorému si konečne vylepšil svoju múdrosť. A čo bolo najdôležitejšie, získal poznatky o bájnom morskom tvorovi s niekoľkými chapadlami, ktorého sa boja sami piráti. Tvor, ktorého nazývali Kraken. Krom potreboval zbroj a zlato. Aby ich získal, zapredal všetko. Využil všetko svoje handrkovanie, predal všetky vzácne karty, zbrane aj poklady. Ak by mohol, predal by aj vlastného otca. Dalo by sa povedať, že predal aj svoju vlastnú poctivosť. Ľudia už len nešepkali. Už to vedeli naisto. Bol tým známy Krom, psychopat, ktorý zabíja pre radosť. Báli sa ho, obchádzali ho, no pre jeho silu, jeho služby stále niektorí vyhľadávali. Už to nebol Krom, ktorý ide za cieľom. Bol to Krom, ktorý slepo zabíja všetko, čo sa mu pripletie pod nohy. Hoci z neho išiel des, našli sa blázni a žoldnieri, ktorí sa dali najať do jeho posádky. Išli s ním buď pre odmenu, alebo preto, že chceli zažiť jeho krvilačnosť v boji na vlastné oči. Takto sa s ním zaplietla posádka lode Zulmark, ktorú si najal na lov bájneho monštra. Narazili na ňo po 3 týždňoch plavby, keď im Kraken prevrátil sprievodnú loď. Jeho obrie chapadlá boli všade a jeho veľké oči sa upierali priamo na Kroma. Námorníci neskôr opisovali, že v tom momente bol vo vzduchu taký chaos až strach, až mali pocit, že ak sa hĺbšie nadýchnú, roztrhá ich to. Sledovali brutálny súboj, v ktorom Krom obrovskú obludu doslova zmlátil. Pri jednom z útokov sa síce zamotal do lán, no pri švihu chapadlom hlavný sťažen lode praskol a padol. Zasiahol netvora smrtiacou ranou silou 37 bodov poškodenia. Kraken, ktorý mal 36 životov, padol na palubu lode. Ranu osudu neprežil o jediný bod. Skoro to prevrátilo celú loď, no tí istí námorníci dnes tvrdia, že Kromovi vďačia za život. Hoci všetci vedia, že to neurobil pre nich, ale pre seba a pre zábavu. Tak či tak, svet si ho pamätá. Niektorí v dobrom, iní v tom zlom svetle. No ak hľadáte brutálnu silu, stále môžete vyhľadať služby žoldáka Kroma, vládcu morí.